Takže čaute ľudia, vítam vás z nového videjka. Konečne z Bubi Live nový update. Ideme si zahrať nový update. Bubičko. Ja absolútne milujem Bubičko. Takže už sa, vy to neviete, ale ja Bubičko hrávam už 1 rok. Už od toho, čo som ešte aj nemalo YouTube. Aj viac. Takže konečne sa mi splnil sen. Už som tam bol, možno aj to poznáte, lebo moje obdobie je z vesmíru. No nemám akože tú masku, ale pozrite sa dozadu. Vidíte to vzadu? No, to je práve preto. Už som bol vo vesmíre, už to nemusím nikdy získavať asi. Ale môžeme si ukázať, jaký vesmírny domček tam mám. Môžeme si pozrieť aj animáciu, ako vletím hore. Nie je až tak cool, jak som si myslel, ale stálo to tak. To je celkom, aby si nie je najlepšia animácia, je to celkom dobrá animácia. Tak. Jak to, čože? No, už sme vo vesmíru. Bubička je dobrá. Dobre. To máme. Kde mám rakety? Môj dom si ukožím. To už aj starý, to vidíte? Je to starý. Je tam alebo zvedla. Pozrite. To je najviac. Môžete umieniť. Vidíte salt, takže vidíte to sami, je to ústupný dom, takže taký vodíkov. Máš ak prečo nie, ja som si to hackal, tak pozrite, chápete? Ja si to tu možno aj divnúť. Geospace Crack. Čau. Tu máme garden, games room, living room. Podľa vás to bude asi aj games room. Dobrá. Jak som si... Dobre, toto je moje game room. Môžeme si vyskúšať toto, toto nemám tak kapečné. Kurňa, to sa nedalo. Ja som sa sústredil o 1 sekundu. Ja na sekundu. Bože. No, ideme do gardenu. Ešte neboli. Tam to vidíte dole. Celkom toho animácia. Nejsladká. Takže pozrite, toto je moja garden v tejto vesmírnom dome. Že to je cool, nehovorím, že nie. Kámo, pozri, ja tu mám na moje robotičky. Ideme do exit a tam si už pozrieme living room. To podľa vás to bude už určite každý vie, že to je obývačka. Ale ak som sa netrafil, tak dobre. Living room je obývačka. Už ste videli trochu aj kuchyňu. Bedroom a kitchen. Alebo jak? Bedroom, dobre. Toto je moja obývačka. Chcete zapnúť telku?
Musíme si ešte pozrieť viacej časti mojho domčeka. Kitchen. No dávaj. Dobre, tu máte môj kitchen. Mám okienky, už sa na moje divote. Tu vesmír, tu je jaký cool. Som ešte nevidel. Takto sa pozerám. Ideme na bathroom. To je bedroom a to je už posledný bedroom. Ale že je to cool. Kamo, pozri. Stačí. Wow. To je cool, mať vlastný dom, ktorý nie je na samotný. Ešte ideme do poslednej miestnosti. A to je spálňa. A to je asi najviac cool. To musím povedať pravdu, že najviac. Rozhľadíte na to postel, tu by sa mestilo miliarda ľudí. A ešte tu mám takto. Nič. Čo sú to? To bude? Idem bomby. Dobre, to je všetko. Ja pôjdem už do exitu a pôjdeme si ešte pozrieť nejaké tie vesmírne veci. Exit. Asi inakšie. Alebo viete čo, ľudia, ja to spravím trošku inakšie. Vy mi poviete, kedy sa mám odhaliť. Vy mi to napíšete do komentárov. Že kedy sa mám odhaliť a ja to teda urobím. Ale neviem, či na to budeme veci. No na to je to kamera.